Rodina z Nových Zámkov nemala od piatku žiadne informácie o 22-ročnom Petrovi. Naposledy ho videli v kraji, kde strávil hodiny v lesoch so starými rodičmi. No a tam ho aj našli, ale žiaľ, bez známok života. Že pondelok odišiel, že ide k mame. Vrátil sa utorok 12. Potom sa nám priznal, že bol v lese v noci v okolí Malej Lehoty, lepšie povedané v časti Debnárov štál. Peter Pokorný z Nových Zámkov oslavil 12. augusta 22. narodeniny. V piatok 15. augusta sa vybral ku kamarátovi do Očovej. Povedal, že v sobotu po obede sa vráti. Telefón vyzváňal, ale nedvíhal nám to už. Išli sme na políciu nahlásiť jeho nezvestnosť. Katarína je nevlastná mama Petra, rodinu tvoria od jeho 5 rokov. Študent SPU v Nitre, odbor výživa ľudí, mal skúšky na samé jednotky, sem tam dvojka. On je typicky taký introvert. On nebol taký, že by som vyšiel von, zabávať sa, alkohol, drogy, nič také. Vodič autobusu si ho pamätal, že v piatok po obede vystupoval na Debnárovom štále. Pátracie týmy či dobrovoľní hasiči a psovodi spoločne s Petrovým otcom rozbehli veľkú pátraciu akciu. Stretli sa pri dome Petrovho starého otca. Okolie Malej Lehoty boli rozhodnutí prehľadať kúsok po kúsku. Starý otec apríli zomrel a že či to v ňom niečo takéto vyvolalo, že treba ísť po jeho stopách, alebo nevieme. Mal k tomuto miestu taký vzťah a mal viacej odvahy ako skúseností. Vysoko pravdepodobné, že sa stratil niekde v týchto lesoch. Niečo sa mu pravdepodobne stalo, lebo prestal sa ozývať na mobilný telefón. Plagáty s jeho fotografiou si domáci všimli mladíka pred pár dňami v Malej Lehote videli. Vystúpil tu a išiel tu, ja bývam tu, prešiel dolu, tam je jaskyňa, išiel tadiaľ. A už od tej nikto nič nevie. Do pátracej akcie sa zapojilo asi 30 ľudí. Terén bol miestami náročný. Vybrali si trasy, ktorými Peter chodieval. Okolité lesy dobre poznal. Rozdelíme sa do viacerých tímov. Budeme prehľadávať vytipované lokality. Na tých hrebeňoch sú balvany, vratké skaly, konáre, malinčie, ostružiny. Sú údaje o tom, že sa tu pohybuje aj nejaký medveď. Pátracia akcia skončila po pár hodinách, žiaľ so smutným koncom. Bezvládne telo mladíka našiel psovod s dobrovoľníkmi pod jednou zo strmých skál. Čo presne nešťastiu predchádzalo, ale na teraz jasné nie je. Okolnostiami tejto tragédie sa už preto zaoberá aj polícia. Drahu Dobrovičová, Katarína Kováčiková, televízia JOJ.